Predstavte si mladú rodinu v Dubaji, ktorá je tam na dovolenke na nejakom 30. 40. poschodí ubytovaná a vypukne tam vojnový konflikt a v noci tam začnú vybuchovať bomby, lietať vojenské stíhačky a na všetky mobily sa rozozvučia s varovaniami, že začal vojenský konflikt, aby išli ďalej od okien, aby sa schovali, aby nevychádzali. Deti začnú plakať, vznikne panika. A takýmto slovenským dovolenkárom náš pán premiér povie, že sú celí pokakaní, keď im nad hlavou zahučí stíhačka. A ten istý pán premiér, tento hrdina, sa o pár dní na to bojí pokakaný ísť do Kieva, aby ho tam náhodou niekto nezastrelil alebo neviem čo. A to tam ide s obrovskou armádou ochrankárov. Takéhoto hrdinu my máme v úrade vlády. Priatelia, pekný deň. Čaute.